Kde to je chlapček? Poď, Adamko. Adamko, poď. Adam. Anieličku. Poď, hýbaj. Hýbaj. Adamko. Poď. Poď, Anieliku. Poď. Jaj, travička, toto je tráva, no. No poď, Adamko, poď. Hýbaj k mamičke. Hýbaj. No poď. No. Travička, no, po travičke chodí. Joj, je dobre. Joj, tráva, no poď, Adamko, poď. Adamko, hýbaj. Anieliku. Poď. Neboj sa. No. Travička. Smelo, no. Pobáčkaj. Pro bum, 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 bum. Bumbaráta, bum, bum. Tam brúško polné teraz povedz. No poď. Poď, Anieličku, poď. Poď, no poď, mamičke, poď. Poď, keď chceš ísť. Poď. Poď, Adamko. Adamko. Adam, ideš? Adamko, no poď. Adamko, no hýbaj. Daj ručky, daj. Tá, poď. Poď, ale musíš ísť dole, tu. Poď. Neboj sa. Ale da, keď pízne je tak stará tráva, ne? No poď, drobček. Nechceš ísť? No, ja ťa nezaberiem. No hýbaj. Hýbaj, poď. No vidíš, no. Jaj. Tráva, to je neboj travička, sa. no, tráva, Adamko. Tráva zelená, tráva, no pekne. Trháš. No poď, Adam, poď. Poď, Anieliku, poď. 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 Taký komor. Mamka, zober ho. Jaj, kto je taký holý? No poď, poď. Jej. Pícha ho to. Pícha ťa. No sú tam. Ideš ešte. No poď, ideme k tatikovi, poď k tatikovi. Poď. Poď k tatikovi, rýchlo. Rýchlo k tatikovi. Rýchlo, tak. Jaj, pícha.